Akademická maliarka Katarína Bémová pochádza zo známej umeleckej rodiny Trizuliakovcov. V súčasnosti sa venuje odevnej tvorbe, maľovaniu na hodváb a tvorí aj kňazské rúcha. Hovorí, že sme dostali telo ako chrám Ducha Svätého, ktoré by malo byť zahalené primerane, ale aj dizajnovo. Boha vníma v umení, vo farbách, v štetcoch, ale aj vo všetkom stvorení. Všetko, čo nás obklopuje, je z lásky. Naozaj Boh nám pripravil toto miesto na zemi a každý okamih nášho života môžeme žiť tu a teraz je dotyky raja. Nahliadnite spolu s nami do života Kataríny Bémovej v dokumente s názvom Dotyky raja z cyklu Povolanie laik. Sledujte vo vysielaní televízie Lux v premiére vo štvrtok podvečer.